480. roku po východě synov Izraela z egyptskej krajiny vo 4. roku Šalamúnovho kráľovania nad Izraelom v mesiaci Ziv, to je druhý mesiac, začal stavať Pánovi dom. Dĺžka chrámu, ktorý kráľ Šalamún staval Pánovi, bola 60 lakťov, jeho šírka 20 a jeho výška 30 lakťov. Predsieň pred budovou chrámu mala dĺžku 20 lakťov, pred šírkou chrámu šírku 10 lakťov pred dĺžkou chrámu. Na chráme dal urobiť husto zamržované okná. K múrom domu dookola primuroval prístavby, k múrom domu okolo budovy aj príbytku a dookola vybudoval poschodia. Spodná prístavba bola 5 lakťov široká, stredná 6 lakťov široká a tretia 7 lakťov široká, lebo na múroch chrámu robil zvonku dookola výstupky, aby nemusel rýpať múry domu. Keď stavali chrám, stavali ho z hotových kameňov z kameňolomu, takže kladivá, kresačky a vôbec železné nástroje nebolo počuť v chráme, keď ho stavali. Vchod do spodnej prístavby bol po pravej strane chrámu. Točité schody viedli do strednej a zo strednej do tretej. Keď dokončil vymurovanie domu, pokryl ho cédrovými hradami a doskami. Prístavby k celému domu primuroval vo výške 5 lakťov a spojil ich s domom cédrovými hradami. Vtedy Pán oslovil Šalamúna. O tomto dome, ktorý mi staviaš vec, ak budeš kráčať podľa mojich prikázaní, plniť moje ustanovenia, zachovávať všetky moje príkazy a budeš sa podľa nich riadiť, na tebe splním svoje prisľúbenia, ktoré som dal tvojmu otcovi Dávidovi. Budem bývať uprostred synov Izraela a neopustím svoj ľud izraelský. Šalamún teda staval chrám a dokončil ho. Steny chrámu znútra obložil cédrovými doskami. Od podlahy domu až po hrady stropu ich obložil drevom a dlážku domu vyložil jedľovými doskami. 20 lakťov od zadného múru domu postavil z cédrových dosiek priečku od dlážky až po hrady. Tak vytvoril vnútri príbytok, čiže veľ svätyňu. Sám chrám pred ňou bol dlhý 40 lakťov. Znútra bol teda dom cédrový s rezbami kolkvintových ružíc a pootvorených kvetov. Všetko bolo z cédra, kameň vidieť nebolo. Dnu vnútri domu urobil príbytok, kde mali uložiť Pánovu archu zmluvy. Príbytok bol 20 lakťov dlhý, 20 lakťov široký a 20 lakťov vysoký. Obtiahol ho rídzim zlatom a urobil oltár z cédrového dreva pred príbytok. Potom Šalamún obtiahol aj chrám znútra rízim zlatom a platne pripevnil zlatými klincami. A tak celý dom obtiahol zlatom, úplne celý dom. Aj celý oltár, ktorý bol pred príbytkom, obtiahol zlatom. Potom dal v príbytku robiť dvoch cherubov z olivového dreva. Ich výška bola 10 lakťov, 5 lakťov bolo jedno krídlo a 5 lakťov druhé krídlo cheruba. 10 lakťov od konca jedného krídla po koniec druhého krídla. Aj druhý cherub mal 10 lakťov. Obaja cheruby mali rovnaké rozmery a rovnaký tvar. Jeden cherub mal výšku 10 lakťov a takisto aj druhý cherub. Cherubov umiestnil dnu do najvnútornejšieho domu. Cheruby mali roztiahnuté krídla. Krídlo jedného sa dotýkalo steny a krídlo druhého cheruba sa dotýkalo druhej steny. A v prostred chrámu sa im krídla dotýkali vzájomne. Aj cherubov obtiahol zlatom. Na všetky steny chrámu dookola dal povyrezávať rezby v podobe cherubov, paliem a polootvorených kvetov vo vnútornej i vonkajšej budove. Aj podlahu domu obtiahol zlatom vo vnútornej i vonkajšej budove. Na vchod do príbytku robil dvere z olivového dreva, vraje boli 5 uholníkové. Obe krídla dverí boli z olivového dreva. Dal na ne povyrezávať rezby v podobe cherubov, paliem a polootvorených kvetov a obtiahol ich zlatom. Totiž cherubov i palmy potiahol zlatom. Podobne dal do vchodu budovy urobiť rám z olivového dreva, ale štvoruholníkový a dvoje dverí z jedľového dreva.
Obidve krídla dverí boli dvojité a otočné. Dal na ne povrezávať cherubov, palmy a polootvorené kvety a obtiahol ich zlatom, ktoré tesne priliehal na rezby. Potom postavil vnútorné nádvorie, tri vrstvy kvádrov a vrstvu cédrového dreva. Vo štvrtom roku v mesiaci zim boli položené základy pánovho domu. A v 11. roku v mesiaci bol, to je 8. mesiac, bol dom dokončený so všetkým svojim náradím a príslušenstvom. Staval ho 7 rokov.